Ale nás zaujíma samozrejme ten center, ktorý bude teraz nasledovať do pokutového územia. Senáši sa snažil prekvapiť. Otázkou je, či ho tá lopta bude hľadať. Ten center je pomerne dlhý. Crowman, Ayman Crowma. A zásluhou Filipa Guota bude táto príležitosť pokračovať. Zakončenie spoza pokutového územia. Využitý bude opäť Sebastian Schneider na ľavej strane. Prihrávka na stred, výborná narážačka, no a zakončenie. No a pár minút dozadu to bol prvý strelecký pokus Novej Dedinky, ktorý ale nemieril medzi tri žrde. Tentokrát pokus o center a zakončenie, ktoré bude úspešné. Sa pokusí o dlhú loptu, no a tá aj prichádza. A nachádza Patrika Procházku z ľavej strany s číslom 11. Pirmatov. Opäť ho mohla pokrídle center do pokutového územia. Tam musel reagovať Mezovský na druhýkrát. Už ale úspešný nebude. No a Nová Dedinka navyšuje. Dostáva Krútek na krídle opäť. Opäť Lukáč. Nábeh do pokutového územia. Dobrá prihrávka. No a zakončenie Patrika Procházku končí. Má nejakú tú zmenu, ale zdá sa, že hra Novej Dedinky si to zatiaľ nevyžaduje. Príde aj zakončenie. A to zásluhou Petra Valucha. S číslom 16 ten rozvíja ďalší útok. Po pravej strane už zbieha Samuel Lihocký. Ale výborný Dominik Mezovský. Teraz to úspešné síce nebolo, ale domáci môžu pokračovať. Pirmatov. Rizy Halín. Šoky, strela, ktorá sa stáčala na vzdialenejšiu žrť, ale